Vo výstupnej zostave pokladničná kniha si môžeme zadať obdobie, dátum od, dátum do. Ak necháme prázdne, vypíše všetko. Pravým tlačítkom na myši návrat späť. Môžeme vyselektovať len určité druhy dokladov, ktoré sme zadali v nastavení modulu ikona ozubené koleso. V našom prípade máme len jeden druh dokladu. Ďalej je možné zobraziť zostavu s rôznymi sumármi podľa stredísk, výkonov a mesiacov. Môžeme si vybrať len predajňu Košice. Prázdne. Predajňa Bratislava.